Moje meno je Michal Horňáček. Rád by som vás pozval na tréningy. Učím fyzickú bojovú sebaobranu a teda aj psychologickú sebaobranu. To, čo vidíte, sú tréningy práve tej technickej sebaobrany. Na tréningu robíme či už teda nejaké pohybové základy, kde sa učíme pracovať s ťažiskom, učíme sa pracovať s kompaktom tela, so stabilitou, udierať, učíme sa kopať. No a potom samozrejme učíme sa teda obranné princípy. Systém sebaobrany 1, ktorý je teda práve pre začiatočníkov, je rozdelený, či už sú to nejaké úchopy, ťahania, zdrapenia, čo využijú napríklad najmä ženy. Ďalšia kapitola sú napríklad úchopy, priamočiare úchopy spredu. No a potom prechádzame na nejaké pohybové princípy, ktoré ma učia brániť sa proti priamočiarym úderom, bočným úderom. Neskôr prechádzame na škrtenia, techniky zdrapenia zozadu, držania zozadu. Je to taký krásny komplex techník a človek sa naučí na tom základnom kurze naozaj veľa. Ideálne je konfliktu alebo tomu boju a napadnutiu samozrejme predísť. A preto sa venujeme aj psychológii v sebaobrane. To znamená, učíme komunikačné techniky a stratégie správania, ako tú situáciu deeskalovať, premeniť a ako s tou situáciou pracovať a naozaj tomu násiliu sa snažíme vyhnúť. V nejakom oveľa menšom percente prípadov toto nevyjde, nastupuje do hry práve už tá fyzická alebo teda bojová sebaobrana. Psychologická sebaobrana, fyzická sebaobrana. Tretí aspekt je práca so stresom. Teda učíme sa ten stres regulovať. Veľa ľudí totižto pri nejakej hrozbe násilia padne do stresu, do stresovej reakcie, nejakého zamrznutia. No a učíme sa na tréningoch a na školeniach, ako so stresom pracovať a túto stresovú paralýzu jednoducho výsť z nej von. Radi vás na tréningoch privítame, je to naozaj pre každého, pre mužov, ženy, takže ste vítaní, príďte skúsiť.